Čaute všetci, tak som sa dneska vydal ku našim bratom a dám vám report z Krkonoš. Možno, že pochopíte, prečo toľko Čechov potom chodí ku nám do Tatier jazdiť. Každopádne vyviezol som sa hore na Medvedín, to je kopec nad Špindlerovým mlínom. Koľko má? 1235. Tak zhruba je kozy kameň nad Svitom, čo je, alebo teda v kozích chrbtoch. No a dnešný plán je, tu sa nachádzame, Medvedín, no a potom si to dať po hrebení smerom tu na Vysoké Kolo, po polsky, tak veľký šišak, po polsky je to názov lepší. No a tam sa nachádzajú na sever potom snežné jamy do Polska. Tak uvidíme, obzrieme, to by mohlo byť celkom aj zaujímavé. Mám tu dneska plnú poľnú, vrátane cepínu a mačiek, čo je na Krkonoše teda trošku prepal. Svoje kameňačky, čo sú aj moje jediné skialpy, čo je na Krkonoše znovu trošku prepal. Je to viac menej bežkárska trať, ale tak nejak sa vytrápime a uvidíme. 9 hodín ráno, vyrážam po červenej, na bicykloch nie je vážený. Ciest je tu väčšinou taký, že normálne tu ľudia aj na bežkách chodia. Takže sa vôbec neoplatia široké, ťažké lyže. Skôr niečo úzke, ľahké. Takisto pásy. Asi chceš radšej mohérové pásy ako syntetiku. Ja nič z toho nesplňujem. Ale tak ťažko na krkonožskom cvičisku, ľahko na tatranskom boisku. Ahoj. A tamto sa nám už otvoril výhľad na kotel. Kotel je vraj celkom pravidelné miesto skialpinistov tu v Krkonošiach. Ja z neho mám takú jednu skúsenosť minuloročnú. Hop, slížna! Mal som ich trošku vedľa zjavne. To je zase Punks Not Dead vyvolové. To už pôjde pohodičke. Thank you.
takže môžem to nikomu doporučiť. Tak prvá potenciálna zastávka, aj keď ja tu stáť nebudem, Vrbatová Bouda. Pozerám nejakých 1400 nad morom, čiže moc sme od medvedina nenastúpali. Je tu o poznanie menej influenciérov, jak minulý rok. Zrejme to bude tým, že už pustili vleky. A toto tu, to je hlavný dôvod, prečo si vlastne ani tie krkonoše nemôže lyžer poriadne užiť. Takáto malá sliepočka. Po česky to třívek. Ono to v zime sídli pod snehom. Spí to tam. A keď si tak lyžiar šúcha to dolu kopcom, tak ho prebudí. Samozrejme, ten třívek je nespokojný, keď sa prebudí v zime. Môže aj zemreť. A vymierajú. No, takže... keď už lyžujete mimo, tam, kde by mohol byť ten třívek, tak netreba hraniť s lyžami, aby sa nezobudil. Treba jazdiť bomby rovno dolu. Alebo tie oblúky vykrajovať, dobre? Som opustil veľmi rýchlo. Bolo tam nejak príliš veľa ľudí ukričaných s kocovinou. No ale tam to tiež vyzerá vidno celkom dobre z jazdy. Ešte to pozriem cestou dolu. Asi 10 metrov pod vrch. Som tu zrejme nelegálne, ale pozrite na to, ako nakoniec sa polská strana Krkonoš ukazuje, že to nie je až také marné. Tento kulár je určite jazditeľný, keď trošku vysneží. Momentálne je tam ešte málo snehu. Ten vedľa, také trošku otázne. No ale tu stojím nad veľmi zaujímavou vecou, ktorá by takisto určite tiež šla. Teraz tam samozrejme do tej betonárne nepôjdem ani skúšať. To by mohlo dopadnúť veľmi zle. No a tu je ešte malá kolónia. To by určite šlo. Akurát otázka je, čo poľskí ochranári. Tu už nie sú obrázky sliepočky. Tak možno tu už sliepočka nesídli. Kto?
Martinova bouda. Mega davy. Väčšina z nich zase prikytí. Chápem. Je fakt pekne teplo. Ja som sám nebudem chlastať. Vyrážam ešte z Martinovky na Lapsku. Odtiaľ už pôjdem dolu. To mám za sebou, parkovisko Medvedín, tu som začínal ráno, 6:45 hodiny. No ako, na začiatok sezóny som aj celkom unavený. Tá zjazdovka na konci, cifole, to bolo príšerné. Ale tak, chápem, málo snehu. Tak, no každopádne, čo som dneska zažil? Cesta.
Vrbatka, Labská Bouda, smerom hore na hrebeň Snežné jámy. Tam som si netrúfol až dolu do kotla zísť, nechcelo sa mi. A koniec aj dobré veci, 4 hodiny. A ešte na Martinovke som sa stavil. Takže fajn, taký pekný okruh, taký krkonožský, malé lyžovania, veľa šlapania, nie moc veľa nastúpaných metrov, vzhľadom na to, že tu od parkoviska som sa vyzviezol lanovkou. Ale dobrý, ako vzhľadom na to, že som mal dneska v pláne iba scouting, popozerať sa trošku, ako to tam vyzerá, čo sa mi myslím podarilo, urobil som si pár fotiek, natočil pár videí, to je dôležité. No a myslím si, že na jar sa tam v tých kulároch ešte ukážem. No, takže tak, pekný deň z Krkonoš. Čus.